Čau, děláme paní, dneska vítám u nového videa. Dneska jsem začal z krbu. Z môjho krbu, môj krb. Tak, včera ste mohli vidieť short, kde som poznával giveaway, ktorá už sa dneska stala. Aj keď to neprišiel. Zostal som na mojom gauči. Taktiež je tu takýto obraz. Cover. A kus kosti vo kvalitnom vedre. A taktiež to je naša žaba. A môj vták. A môj pes. A v tomto videjku budem hečovať pár vajíčok. Ukážem vám ako najlepšie proste kreknúť vajíčka. A taktiež robíme pár fusion. Takže poďme na to. Ja už cválam ku spawnu. Ako nejaký kôň, aj keď som opica. Doslova som opica. OK. Takže dneska budem fuzovať Gragadonov a Nubisaurov. A dneska budem hečovať Aurasaura. Toho tuna, neviem jak sa volá, Tafalafasagus myslím. A Getirsaur myslím, alebo tiež Gragadon Egg. Takže najprv vám idem ukázať najlepšiu možnosť, ako proste hečovať vajta, krekovať aj... Ja už neviem vôbec rozprávať. Najlepšiu možnosť, ako krekovať vajíčka. Takže, poďte za mnou. Takže, prídete tu na takto, kde sú sliepky. Tam takto kľúčené veci, čiže vám dáte polovicu kosti, keď tam dačo hodíte. Budete prísť chicken. Teraz budete mať kreknuté. To je s druhou, na tejto. No najlepšie to dá ako proste hečnúť vajíčka. Ja si vlastne takto odložím pekne. Takže jedno dáme tuna, druhé dáme tuna. A ešte idem po tretie. Šup, šup, šup. Ide tu. Takže tebe sa napríklad na tebe, berite, to je taká píslička. A hneď je to na ne. Prepáčte za ten trávny zvuk, ale proste ani to o železo. Máme hotovo. Ja si prestaneme o pár metrov a dáme to tu. A viete čo ne? Tu. Takže najradšej by som si kúpil toto vajíčko, ale nemám nax a všetkým si nahlasodlo predného dinosaura. Ideme začať hečovať. Teraz vás pôjde ako prv. Ty, Gragadon. Takže dám si index a budem hľadať farbu. Bundle je celkom pekný, ale nie až tak veľmi. Potom takýto je pekný celkom. Červeného žltá, to budem fuzovať. Asi by som chcel to na modrého. Alebo potom toto. Je vlastne alfa, ktorého budete zarobiť na to vajíčko. A čo má? Aha, to je? To si ty! No, vedľa ste, bratia. OK. To už máme. Idem teba pohľadkam. A ideme na ďalšie vajíčko. Ešte ne. Dáme index. Stavíme. Čo, ty si čo? Tafalafa, dačo? Tafalafabus? Ty si... Kde? Ne. Kde je Tafalafasagus? Nevrž na druhej strane. Čo? A? Kde je? Kde je Tafalafasagus? Nezmizol, no to je. OK. Tak, čo? Táto čierna farba je celkom pekná. Potom to,
ešte toto? Ne, to škrep. Takže... Uj, takého bielo-čierneho. Teraz... A to tento je z dobrého radu, je celkom pekný. A majú také galaxy veci na sebe. Ty keď vyrastieš, ty budeš pekný. Si teraz taký flafík. OK, ideme na ten viem, kde je. Tu na. Tak, a to... Nemyslím, že aura sa rovná škaredú farbu. Ja som na to dostal červenú, mám už trejdol. Nevezem modrá, alebo táto. Nie, toto sa mi nepáči, toto. A je to tri. Dostaneme... Čo to bude? Ty si toto, čo som chcel. Počkaj, si to ty? Áno, si to ty, respektná farba. Aspoň tak, ako sa mi vydarilo. Si cute. OK. A ďalšia vec, ktorú dneska budeme robiť, je fusion. Sme tu na s divnými očami, Ujko. Ty nie sú veľmi pekný. No to je úplne Harry Potter, pozrite na tú čapku. No jak z Hogwarts, z Bradavíc. OK. Máme tu nejaký kryštál, ako na Aurasaurovi, on to nejako vraj spraví. Takže prvého budeme fuzovať Inksaura. Dúfajme, že získame nejakú peknú farbu. Najradšej by som chcel získať bundle, ktorý sa dá získať iba tým fuzovaním. 15, áno, týchto dvoch. Tak, vypej. Páno hlavne číslo tam. Aha. Bum! A dostaneme... Čierneho? Úplne celý čierny. A to máš na tým svetlom. To je bejbalová mapa. Je čierny? Počkajte, aké som dostal? Nepoznám, že má čierneho. Ukáž. Ktorý? Taký? Ej, už ho dvakrát. Ha. Vyuzneme ho s týmto. Pána. Dve rovnaké farby. Vezmeme týchto dvoch. Dve rovnaké farby. A poďme na to. Nová to stále. Modrý. Nie, ešte škaredý. Ale tohto tu na. Ešte fuzneme s týmto. Všetkých budem fuzovať. Musím dosiť ten bundle, to je taký oranžový, veľmi neviem, ktorý to je tento. Je to taký. Mne sa fest páči a je celkom vzácny a ja chcem fest. Úplne a... BUM! Počkaj, je to tá istá. Ako keby. Okej. Počkaj, jak mi píše, že ešte mám stále týchto dvoch. Počkaj, ktorých mám ešte level 15, neby som to? Level 28, level 24. Čo? Však ja už nich nemám, čo píše, že mám? Nemám. OK. Tak. Tu by sme mali, možno tých dvoch fuzneme, ale... Asi hej, áno, fuzneme. Takže najprv dáme... Tako. Veľké čísla. Spolu. Teba potom. Možno potom. Aha. Šup. A čarovná páčka, prosím. Dám posinku a bundle. Teraz padne bundle, pozrite. Bundle. Alebo 26. Počkaj. Dám s týmto. 15. Aha. Dum. Nebudu to ten istý. Ale
mám ešte nejakých? Prečo mi píše to isté, že mám? No, som si asi opraviť. Všetko, okej. Mám ešte nejakých newbie-serverov? Myslím, že nie. A teraz neviem, či to klame. A nie, nemám. Keďže nikto nechcel tohto. A tohto som ani nedával, tak tohto idem takomu dávať takedy inokedy. Alebo keď získam ďalšieho subjoa, toho nechcem, to je pekná farba. Tak asi všetko. A ďalších tam máme Nešeledonov. Dragadonov. Áno. Prosím. Niečo dobré, nejaká pekná farba. Tak, položíme ich tu. Aha. Ale ešte neklikneme. Ale ešte to nepotiahneme. Ešte sa chcem pozrieť, aké farby. Čo pekné. Je to vlastne, čo som už ukazoval. OK, chcem túto najviac. Znova. Bum. Prosím, prosím. Ktorý to je? Myslím, že tento, áno. OK. Ale myslím, že mám ešte jedno level 15, tak môžeme ho fuznúť. Teba zatiaľ dáme tu na. Ty opäť mizneš. Kde si? Na dvoch Šeledonov? Čo? To mi buglo, som mal iba jedného. Kde je ďalší Dragadon? To je level. Čo? No, sa mi to znova buglo, ja som úplne z toho zmetený. OK, mám ešte niečo na fuznutia. Asi nič. Takže toto bude asi koniec tohto videjka, dávajte lajky, odbery a všetko možné a nemožné, lebo na budúce urobím ďalšie fusion, ale nebude to že ako iba farby, dostanem vajíčko. Keď sa konkrétne pýtate aké, tak urobím toto hore. To Tafalafasakusa Aurasaura. Len ho najprv musím level upnúť na level 15. Takže tešite sa na ďalšie videjko. Dajte teda lajky, odbery, komenty, všetko možné. Dávajte odbery, lajky a komenty aj na môjho kamaráta Joliho, prvé video. A taktiež mi teda dajte odber, rovnako ako mne a čau!